V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. I otcovia arcibiskupi, otcovia biskupi, drahí bratia v kňazskej službe, milá vincenská rodina, všetci pozvaní hostia, všetci tí, ktorí nás sledujete pri televíznych obrazovkách televízie Lux. Dovolte mi, aby som vás zo srdca čo najsrdečnejšie všetkých privítal na našej slávnosti, kedy si celá vincenská rodina na celom svete, viac ako 3 milióny aktívnych členov v 225 vetvách pripomína 400. výročie zrodenia vincenskej charizmy. Aj my, členovia vincenskej rodiny tu na Slovensku, chceme touto svätou omšou zdať vďaku Pánu Bohu za ten nezaslúžený dar, že sme členmi tej veľkej vincenskej rodiny, že sme nasledovníci svätého Vincenta, nášho zakladateľa, ktorý bol tým, ktorý pokračoval v misii Ježiša Krista na tejto zemi, ohlasujúc radostnú zvesť chudobných. Veľmi sa teším, otcovia biskupi, skutočne vašej prítomnosti a veľmi vás prosím, aby ste pri tejto svätej omši vy, nasledovníci apoštolov, zvolávali Božie požehnanie na celú našu vincenskú rodinu, aby sme skutočne ešte viac sa primkli k Ježišovi Kristovi, aby sme boli pokornejší, svetejší, aby sme viac vedeli vyplniť svoju misiu tu na zemi. A tiež vás prosím, drahí otcovia, biskupi, zvolávajte Božie požehnanie aj na nás všetkých tu prítomných, na tých, ktorí nás sledujú pri televíznych obrazovkách, zvolávajte požehnanie na celé Slovensko, aby sa slovenský národ ešte viac duchovne prebudil, aby sa obnovil, aby sme si dedičstvo našich otcov, svätého Cyrila a Metoda, verne zachovali. Otec arcibiskup, prosím vás, aby ste nás viedli ako náš duchovný pastier a pokračovali v služení tejto svätej omše. Milí bratia a sestry, veľmi sa tešíme, že máme pred sebou chvíle, kedy budeme môcť spoločne obdivovať dar charizmy vincenskej rodiny. Budeme zaň ďakovať, budeme sa tešiť, že máme členov tejto rodiny medzi nami a budeme prosiť o Božie požehnanie pre ďalšiu činnosť. Na úvod svätej omše však najprv, keď stojíme v Božej prítomnosti, uvedomme si, že potrebujeme Božie odpustenie. Vhĺbme sa na chvíľku do svojho vnútra, spýtujme si svedomie a oľutujme hriechy, aby sme mohli potom s čistým srdcom počúvať Božie slovo a sláviť svätú omšu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pána, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Kyrie eleison, Kyrie
výsosiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva. Modlíme sa, všemohúci Bože pôvodca, cieľ každého ľudského povolania. Ty si vyvolil svätého apoštola Pavla pri jeho obrátení, aby ohlasoval tvoje meno po celom svete a v tento deň si vo svojej múdrej prozreteľnosti horlivosťou svätého Vincenta podnietil zrod duchovnej rodiny, nahlásanie radosnej zvesti chudobným. Daj, aby sme verne kráčali po ceste, na ktorú si nás povolal a podľa príkladu apoštola národov statočne ohlasovali evanjelium pravdy a pokoja. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Pavol povedal ľudu: ja som Žid. Narodil som sa v cilicijskom Tarze, ale vychovaný som bol v tomto meste. Pri Gamalielových nohách som sa naučil prísne žiť podľa zákona otcov a horlil som za Boha, ako aj vy všetci dnes. Túto cestu som prenasledoval až na smrť. Spútaval som mužov i ženy a dával som ich do väzenia, ako mi dosvedčí aj veľkňaz a celá veľrada. Od nich som dostal aj listy pre bratov a šiel som do Damasku, aby som aj tých, čo tam boli, v putách priviedol do Jeruzalema na potrestanie. Ale ako som šiel a blížil sa k Damasku, zrazu ma okolo poludnia zalialo jasné svetlo z neba. Padol som na zem a počul som hlas, ktorý mi hovoril: Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Ja som odpovedal: kto si, Pane? A on mi povedal: ja som Ježiš Nazarecký, ktorého ty prenasleduješ. A tí, čo boli so mnou, svetlo videli, ale hlas toho, čo so mnou hovoril, nepočuli. A povedal som: čo mám robiť, Pane? A Pán mi povedal: vstaň a choď do Damasku. Tam ti povedia všetko, čo ti je určené urobiť. Keďže som prejazd toho svetla nevidel, viedli ma moji sprievodcovia za ruku a tak som prišiel do Damasku.
Istý Ananiáš, nábožný muž podľa zákona, ktorému všetci tamojší Židia vydávajú svedectvo, prišiel za mnou, pristúpil a povedal mi: Brat Šavol, pozeraj. A ja som ho v tú hodinu videl. Tu on povedal: Boh našich otcov ťa predurčil, aby si poznal jeho vôľu. Videl spravodlivého a počul hlas z jeho úst. Lebo mu budeš pred všetkými ľuďmi svedkom toho, čo si videl a počul. A teraz, čo čakáš? Vstaň, daj sa pokrstiť, zmi svoje hriechy a vzývaj jeho meno. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Len sa pozrite na svoje povolanie, bratia, že tu nie je veľa múdrych podľa tela, ani veľa mocných, ani veľa urodzených. Ale čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahambil múdrych. A čo je svetu slabé, vyvolil si Boh, aby zahambil silných. Čo je svetu neurodzené a čím pohrdá, to si vyvolil Boh, ba aj to, čo ho niet, aby zmaril to, čo je, aby sa pred Bohom nik nevystatoval. Vy ste z Neho v Kristovi Ježišovi, ktorý sa pre nás stal múdrosťou od Boha i spravodlivosťou, posvetením a vykúpením, aby ako je napísané, kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Ani ja, keď som prišiel k vám, bratia, neprišiel som vám zvestovať Božie tajomstvo vysokou rečou alebo múdrosťou. Rozhodol som sa, že nechcem medzi vami vedieť nič iné, iba Ježiša Krista a to ukrižovaného. Počuli sme Božie slovo.
Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš sa zjavil jedenástim a povedal im: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia: v mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosné vypijú, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahí spolubratia v biskupskej službe, otec provinciál, drahí spolubratia Vincentíni, ctihodné sestričky, celá vincentínska rodina, drahí bratia a sestry v Kristu. Keď hovoríme o obrátení, väčšinou si predstavujeme človeka, ktorý viedol nejaký zlý život, možno nejakého zločinca, a zmenil sa. Prišlo niečo, čo mu pomohlo, a on zmenil svoj život. Keď sa pozrieme na obrátenie apoštola Pavla, vidíme, že to je nejaké zvláštne obrátenie. Lebo apoštol Pavol viedol veľmi striezlivý život. Môžeme povedať prísny, asketický. Ako nám vyznáva dnes v čítaní zo skutkov apoštolov, máme pred sebou spravodlivosť podľa zákona. Ale on hovorí, že prišiel jeden moment v jeho živote, kedy stretol Ježiša Krista. Ježiša Krista už osláveného. A toto stretnutie zmenilo jeho život. Kto si, Pane? Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. My vieme, že toto bolo prvé stretnutie Pavla s Kristom. A on prenasledoval učeníkov Ježiša. Tých, ktorí išli po tejto ceste, tak hovoria skutky doslova. A tu Ježiš stotožňuje sa so svojimi učeníkmi, so svojou cirkvou. Šavol nefilozofuje, čo mám robiť. To bola otázka konkrétna a dostáva konkrétnu odpoveď. A tento moment, bratia a sestry, je začiatkom toho obrátenia človeka, ktorého vybral Pán ako vyvolenú nádobu, aby naozaj niesol
radostnú zvesť národom a preto ho nazývame učiteľom národov. A keď Pavol spomína, mnohokrát spomína na tento moment stretnutia s Kristom a pozerá sa na sebe, na seba, hovorí o sebe ako o veľkom hriešnikovi. Dokonca hovorí, ja nie som hodný nazývať sa apoštolom, ja som abortované dieťa, lebo som prenasledoval Božiu cirkev. Ale milosťou Božou som tým, čím som. A dnes nám hovorí v čítaní z svojho lista, že on sa nechce ničím iným chváliť, iba krížom svojho spasiteľa. Bratia a sestry, keď sa tak pozeráme v dejinách na životy svätých, vidíme, že sa stali na ceste svojho života veľmi pokornými ľuďmi. Svätý Ján Zlatoustý v modlitbe, ktorá sa modlí pred svätým príjmaním, veriaci vždy sa modlia, hovoria, že verím a vyznávam Ježíša Krista, že ty si, ktorý si prišiel spasiť hriešníkov, z ktorých prvý som ja. Mnohokrát možno vysloviť túto modlitbu a stane sa prázdnou. Ale keď stojíme pred Pánom a uvedomujeme si, čo si, on sa nás dotýka svojou milosťou a srdce sa pripravuje na stretnutie so svätým. Svätá Terézia, keď hovorí o sebe, hovorí, Pane, ja som hriech plus nula. A svätý Vincent, spolubratia Vincentíni to veľmi dobre poznajú, hovorí o sebe ako o veľkom hriešnikovi. Hovorí, že dúfa v Božie milosrdenstvo. Hovorí o tom, že mám nádej, že moje hriechy nezničia to Božie dielo. Spomínam si, keď nás otec Belan, náš novic majster, tak povediac, vovádzal do vincentejskej spirituality, vždy sa mi to zdalo ako také preháňanie. No to svätý Vincent preháňa. Bratia a sestry, to bolo poznanie skutočnosti. Človeka, ktorý nechal osvietiť svoj život Ježišom Kristom. Bo on sa nenarodil svätý. Narodil sa tak, ako každý z nás, nesúc následky toho prvotného hriechu. Hľadal, ako vyznáva svoje nejaké tiché miesto. Bol vysvetený za kňaza veľmi mladý. To bolo ešte po Tridentskom koncile a mnohé veci neboli vovedené do života cirkvi. Hľadal teda svoje tiché miesto, kde by mal nejaké dobré beneficium, teda nejaký dôchod a postaral sa o svoju rodinu, mámku, tam príbuzných, ktorí boli chudobní. Na jednej takej ceste sa stalo, že dostal sa do veľkého nebezpečenstva života. To bolo také napomenutie. Ale prišiel deň, keď ako duchovný rodiny Gondy spovedá jedného sedliaka, ktorý vyznal jemu a potom pred všetkými, že celý život zatajoval ťažký hriech. A toto sa veľmi dotklo aj pani de Gondy a dotklo sa aj Vincenta. A povedal si, koľko ľudí ide z nevedomosti nedobrou cestou. Sú v nebezpečenstve, že nebudú spasení. A tak 25. januára 1617 zaznela v kostole Folleville jeho prvá kázeň o generálnej spovedi, o potrebe úprimného vyznania sa, o potrebe pokánia. A táto kázeň mala výsledok taký, že všetci chceli sa znovu spovedať, urobiť si generálnu spoveď. A tak pani de Gondy posiela ho po tých dedinách, ale on vidí, že to neurobí sám. Vincent sa naučil čítať znaky času. A tak hľadá tých spoločníkov, ktorí by mu pomáhali, ktorí by ohlasovali s ním Božie milosrdenstvo, Božiu lásku.
I tak sa rodí akoby prvá časť tej charizmy, ktorú nazývame dnes charizmou svätého Vincenta. Ohlasovanie evanjelia, vyučovanie v pravdách viery, ohlasovanie Krista Spasiteľa. A to motto, ktoré svätý Vincent berie pre misijnú spoločnosť, je: poslal ma hlásať evanjelium chudobným. Keď som bol menovaný biskupom, vyberal som si svoje biskupské heslo, tak som sa pomodlil, tak viete, ako človek, ktorý hľadá pomoc v slove Božom, otvoril som si evanjelia naslepo so zatvorenými očami, položil prst, čo mi pán povie, pozerám, poslal ma hlásať evanjelium chudobným. Tie slova, ktoré pán Ježiš prečítal v synagóge v Nazarete, tie slova, ktoré svätý Vincent vzal ako osnovu našej misijnej spoločnosti. Drahí bratia a sestry, znaky, ktoré nám pán dáva. Svätý Vincent videl ďalšie potreby. Jeho srdce sa začína otvárať pre ten svet chudobných. V 17. storočí Francúzsko bolo ponorené do občianskych vojen, strašný chaos, neporiadok, ktorý plodil chudobu rôzneho druhu. Okrem tej duchovnej bola to aj materiálna, utečenci, potom narodené deti z nemanželstva, znásilnené dievčatá z vojny, ktorých odhadzovali pred dvere chrámu. Strašná bieda. Vincent začína organizovať pomoc. Ale to nebolo to organizované ľudské, že urobíme si nejakú organizáciu. To bolo zapálenie ľudských srdc, aby z lásky ku Kristovi robiť dobro blížnemu. A tak sa rodí spoločenstvo kresťanských dám, panie, ktoré pomáhajú aj zo svojho majetku a slúžia chudobným. Ale tak sa narodila aj charizma dcer kresťanskej lásky. Lebo objavil, že nie všetko môžu tie panie urobiť. Pre nich bolo nepríjemné vzáť do ruky dieťa, ktoré bolo odhodené pred chrámom, ako je to vo filme Pán Vincent z 1947. roku. Odporúčam do vašej pozornosti. Prekrásny film, veľmi jednoduchý, ale veľmi hlboký, pekný, kde tie pani hovoria: nežiadajte od nás, aby sme my našimi rukami, ktorých sa dotýkame, našich detí, dotýkali sa tých hriešných stvorení. A vtedy Vincent objavuje, že sú tu dievčatá z vidieka. A ich posiela. Ich začína formovať pod vedením Louise de Merillac, pani La Grasse, ktorá začína tiež objavovať tú charizmu služby. Svätý Vincent urobil jednu veľkú revolúciu, lebo vtedy, keď si predstavovali sestry len klauzúrové alebo teda zatvorené v kláštore, ktoré nemohli vychádzať, on hovorí svojim sestrám: vašou kaplnkou bude farský chrám a vašimi kláštornými chodbami budú ulice mesta. Nebolo to ľahké. Bolo veľa neporozumenia aj zo strany cirkvi. Bolo to niečo naozaj úplne nové. Ale Bohu vďaka. Narodila sa charizma služby. Narodilo sa to, čo v cirkvi musí vždy byť. Tá jedna ruka, ktorá je tou milosrdnou láskou, ale musí byť ruka, ktorá evangelizuje. Toto musí ísť spolu. A tak by sme dnes mohli hovoriť, otec tu spomenul čísla na začiatku, otec provinciál, čísla štatistiky, ani ja som neviem, 250 rozličných vetiev vicentínskej rodiny, koľko členov. Ale predstavte si, bratia, za tých 400 rokov, bratia a sestry, koľko mužov a žien zapálených charizmou svätého Vincenta slúžilo, nieslo evanjelium, evangelizovalo cez službu lásky. My dnes ďakujeme pánovi za to, že prostredníctvom tohto pokorného muža, ktorý stále hovoril, že je tým veľkým hriešnikom, urobil také veľké dielo v cirkvi.
Neveľmi dávno bola vyhlásená za svätú matka Teresa z Kalkuty. A keď pozeráme na jej dielo, vidíme, že je to tá, môžeme povedať, takmer tá istá charizma inej podobe, ktorá sa zrodila v inej krajine. Ale cirkev má v každom období ten veľký dar, že Pán ju obnovuje cez rozličné charizmy a je dôležité, aby každý z nás našiel svoje miesto. Aby každý znal z nás na prvom mieste tí, ktorí sme veriaci, tí, ktorí sú povolaní do cirkvi, aby sme objavili, ako môžeme slúžiť. Bratia a sestry, za krátky čas, za mesiac začne veľký pôst. Mnoho ľudí sa pýta, ako ho prežiť. Stále zostáva platné to, čo v cirkvi bolo. Modlitba, pôst a almužna. To sú tri veci, ktoré idú spolu. Niekedy na to zabúdame. Niekedy sa tak stane, alebo sa stalo už, že sa zľahšili pôsty, dala sa výber a nakoniec pre niektorých nič nezostalo. Iní hovoria, no bolo lepšie, keď sme mali jasne povedané, že toto máme robiť. Piatok nie je z meso. Ja keď som bol malý ešte aj stredu, viem, že sme nikdy, a to meso bolo veľmi málo tedy, ale viem, že teda to sa rátal pôsty. Boli pôsty pred s veľkými sviatkami, tak sa do nich vstupovalo. Východná cirkev, Bohu ďaká, ešte si zachovala tieto pôsty, ale je to nebezpečenstvo, že ono sa môže stať formálnosťou. Že sa to môže stať len takým niečím na uspokojenie, tak ako u Pavla bol jeho život v zákone, v presvedčení, že robí dobre, tým vykonaním všetkých možných predpisov a prinútiť všetkých, aby tak robili. Ako je on presvedčený, lebo tak chce Boh. Ale keď stretol Ježiša Krista, našiel tú slobodu, v ktorej na prvom mieste je láska a v tej láske slúžil všetkým. Už to nebolo robiť niečo zo zákona, lebo vieme o ňom, že sa mnoho postil aj potom a robil mnohé iné veci, ale robil to slobodne, robil to preto, lebo vnútorný duch ho viedol. Svätý Vincent dal sestram, alebo majú to akoby ich heslo Charitas Christi Urget Nos. Láska Kristova nás núti, láska Kristova nás hýbe. To je to veľmi dôležité v živote kresťana, keď je Kristus vnútri, ten hýbe, ten nás vedie, čo máme robiť. A jeho Svätý Duch nás učí byť pozornými na znamenia času. Učí nás byť pozornými, aby sme videli, čo teraz Duch hovorí cirkvi. Čo je potrebné, aby sme nezostali spať na nejakých úspechoch. Lebo v každej generácii je potrebné ohlasovať evanjelium znovu a znovu. Nikto z nás sa kresťanom nerodí. Kresťanom sa stávame na našej životnej ceste. Sme pokrstení. Ale, bratia a sestry, to môže byť začiatok cesty, môže to byť završenie pre tých, ktorí sa pripravujú, tak ako bolo v prvotnej cirkvi, bol katechumenát a na konci tej formácie bol krst. Ale keď to zostane len jedným obradom, potom za tým nič nie je. My máme veľmi veľa pekných zvykov tam v našej eparchii pod Karpatami za hranicou východnou na Zakarpatskej Ukrajine. A som rád, že urobili aj takú reportáž o našich Vianociach v grécko-katolíckom magazíne na Luxe. To bolo veľmi pekné veci. Ale viete, možno pokaziť aj veľmi pekné veci. Na niektorých dedinách z koledovania zostali zvyk, že mladí chlapci sa obliekajú v nejaké maškary na Vianoce a samozrejme idú, akože koledujú, potom si vypijú. Stal sa na jednej dedine taká tragická udalosť, že
tento chlapčisko stál na ceste a zastavovali auta, aby teda niečo, peniaze pýtajú. No a ten šofér sa ponáhle stál a hovorí, prosím ťa, pusti nás, ja mám veci, musím vybavovať. A on vyskočil mu na kapotu, išiel mu, hovorí, no čo robíš? A ten ho uderil tak, 40-ročného otca rodiny, že za 2 dni zomrel v nemocnici. Rozumiete? Asi spýtame, či toto je kresťanstvo? Nie, to je pohanstvo. Ak nie je formácia, ak nie je to, čo pretvára človeka, potom aj z tých najkrajších zvykov môžu sa stať prázdne veci, alebo sa stanú naozaj škodlivé. A my sme na stretnutí kňazov hovorili, ako, čo máme robiť, hej? To je napomenutie pre nás. Bratia, sestry, čo mám robiť? Tak sa pýtal apoštol Pavol. Čo mám robiť? Tak sa pýtal svätý Vincent, pána. A povedal pre nás, Vincentínov, že najdôležitejšie je žiť s Kristom. Aby bol Ježiš Kristus centrom nášho života. Nie moje pohodlie, nie moje ja. Lebo môžeme obhajovať svoju teritóriu, svoje územie, ale bratia, sestry, ak nebudeme žiť s Kristom, nebude nič z toho, prečo jestvuje misijná spoločnosť, prečo jestvuje charizma svätého Vincenta. No ako môže jestvovať cirkev bez Krista? Tak, drahí bratia a sestry, pán Ježiš povedal zaujímavé slova, chudobných vždy budete mať medzi sebou. Bolo veľa ľudí, ktorí chceli dokázať niečo iné, že to nie je pravda. Prichádza mi na mysel, neviem, či to je niekde napísané, ale počul som to ako rozprávanie. Na začiatku občianskej vojny v Rusku, revolúcie puču bolševického, búchajú revolucionári, teda bolševici, na dvere domu starej grófky. Ona hovorí, Marusia, ide sa pozrieť, čo to tam, kto tam stojí pred dverami. Ona ide, vráti sa, pani grófka, tam sú revolucionári. A čo chcú? No oni chcú, aby neboli bohatí. Pani grófka tak hovorí, zaujímavé. A môj otec, starý gróf, už nežijúci, bol tiež revolucionárom a on nechcel, aby boli chudobní. Bratia a sestry, ten nechcel, aby boli chudobní. Myslel, že to možno urobiť. Ja neviem, tam boli šlieky dekabristi, do koho on patril, neviem. Chcel to urobiť tak. Potom prišli iní, ktorí nechceli, aby boli bohatí a urobili aj z bohatých chudobných a milióny zabitých a utrpenie. Bratia, sestri, a pán Ježiš nám hovorí, chudobných vždy budete mať medzi sebou. Spoločnosť, akokoľvek by bola, nikdy nezabezpečí to, aby neboli chudobní. Ale môže robiť niečo, môže slúžiť. Ja keď som si čítal informáciu o Depol noclahárni tu v Bratislave, tak som si povedal, aká krásna služba to je vincentínska tým, ktorí sa stali chudobnými bez súdenia ich. Kto z vlastnej viny, alebo ako? Iní hovoria, osud ho tak priviedol. Bratia a sestry, nie my sme povolaní súdiť človeka. Ale my môžeme robiť jednu veľkú vec, vidieť v druhom Krista, trpiaceho. A to je veľmi ťažko, lebo sme moralistami. A častokrát tí, ktorí obviňujú cirkev, sú tiež veľkými moralistami, lebo začnú hneď vyčítať. Cirkev urobila to, tí urobili to, tamtí urobili to. Moralizmus, ospravedlňovať seba, súdiť iných. Bratia a sestry, áno, všetci sme hriešnici. Pán Ježiš nás pozná lepšie ako my sami seba. Keby nás sa k nám správal za naše hriechy, nejestvoval by tu nikto z nás. Ale jeho milosrdenstvo je nekonečné. Kresťan je ten, ktorý poznajúc svoju slabosť,
svoje hriechy, vidí nesmierne Božie milosrdenstvo, objavuje Božiu lásku, nezaslúženú Božiu lásku. To je milosť. Nikto z nás si spásu zaslúžiť nemôže, ale môžeme ju prijať. Nám zaslúžil spásu a večný život náš Pán Ježiš Kristus, Spasiteľ, ktorý prišiel spasiť hriešníkov, z ktorých prvý som ja. Áno, bratia, sestry, ten, ktorý stojí pred vami, tento biskup. Ale mám nádej na to Božie milosrdenstvo. Mám nádej, že príde deň, keď sa zakončí toto pozemské putovanie a budem môcť oslavovať Pána so všetkými ospravedlnenými hriešníkmi. So svätým Vincentom, svätou Luizou, všetkými tými zástupmi tých sestier, bratov, ktorí dávali svoje žitia, svoj život za Krista a svojich bratov. S tými našimi bratmi, ktorých v Tunisku, keď boli tam a slúžili zajatým kresťanom, vystrelovali z kanóna, lebo prišiel moment, keď si povedal, a čo tu ten bude robiť? Nebude tu tých otrokov zajatých presviečať, aby zostali verní Kristovi. Oni sa majú zrieknúť Krista. To bolo v časoch svätého Vincenta. Nabili do kanóna, vystrelili na more. Bratia, sestry, zástupy, tisíce. To sú zástupy tých, ktorým Kristus osvietil život. Ktorí nesúdili druhých, ale hľadali, ako niesť Krista. Milosrdenstvom a láskou, evanjeliom, hovoriac o jeho milosrdenstve. Bratia, sestry, ďakujeme Pánovi dnes za svätého Pavla, za jeho obrátenie, za to, že on, ktorý mal spravodlivosť v zákone, našiel spravodlivosť a ospravedlnenie Ježišovi Kristovi, jeho krvi na kríži za naše hriechy, za svoje hriechy, moje hriechy, tvoje hriechy. Ďakujeme Pánovi za všetkých tých zástupy svätých, za všetky tie zástupy svedectva, ktorí išli za svätým Vincentom, za tie 4 storočia, ktorých možno mená sa nezachovali, lebo napríklad v Francúzsku, kde boli tisíce sestier, francúzska revolúcia zmietla všetko. Ďakujeme Pánovi za to, že on vedie tie sestry aj dnes a že oni slúžia. Prišla mi na myseľ jedna pani, ktorá už nie je medzi živými, nebola pokrstená, ale stála stále tak v takom obdive ku Kristovi, niečo ju stále viedlo. Mala otca, ktorý bol, hovoril, neveriaci. A v posledných etapách jeho života objavili mu rakovinu, dali jej ho domov, ona nevedela, čo robiť. A niekto jej povedal, že je opatrovateľská služba sestričky tu Vincentky. Chodila k nemu jedna sestrička a ona mi potom, tá pani, rozprávala, hovorí, viete, ja neviem, čo by som bola robila. Išla som hľadať posteľ pre svojho otca, tú zdvíhacú, to mi povedali, no to napíšte žiadosť a tak ďalej. Ja som išla do Charity a oni mi hovoria, no poďte, vyberiete si, akú vám treba. Ja som dostala tú posteľ hneď pre toho otca. A potom hovorí, prichádzala tá sestrička a ona s takou radosťou ráno hovorí, počúvajte, dneska ráno, ako som išla cez park ku vám, našla som tam kvietok, tento kvietok mi hovorí, ponies ma Pánovi tomu a tomu. A tak som vám ho priniesla. A viete, tá pani bola šokovaná. A ona hovorí, otecko, zapadni zo mňa. A to bolo slnko na konci života, ktoré zasvietilo v osobe tejto sestry Vincentky pre celú našu rodinu. Bratia, sestry, aj to sú osvietenia. A tí ľudia, keď zomierajú takto osvietení a stretnú Krista v tom kresťanovi, otvárajú sa pre Krista. My nie sme na to, aby sme súdili, prečo oni nedostali iné sviatosti. Bratia, sestry,
Len si môžeme povedať, akú milosť máme my, že máme ešte aj to iné k tomu. A čo môžem ja urobiť, aby Kristus cezo mňa niekoho osvietil? A tak, bratia, sestry, ja ďakujem dnes aj za túto sestričku, ktorá tým kvietkom a svojou službou priniesla Krista do tej rodiny nepokrstených ľudí. Ďakujem za tú službu, ktorú robí toľko kresťanov aj dnes. S pokorným srdcom. Bratia, sestry, lebo keď slúžime, tak tá služba má cenu vtedy, keď ju neseme s pokorným srdcom. Vedomí si našej slabosti a veľkej Božej lásky. Že On mi dal možnosť. Dal ti možnosť dať almužnu. Ďakuj Pánovi. Dal ti možnosť podeliť sa s tým málom, čo máš. Ďakuj Pánovi. Stretol si človeka, ktorý ti pomohol. Ďakuj Pánovi. Nech sa náš život stane jednou veľkou oslavou Pána za jeho nekonečné milosrdenstvo. Amen. Poncia Pilata bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vystúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych, a jeho kráľovstvu nebude konca. Verím Ducha Svätého, Pána Božího Mateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona sláva, ako Otcovi a Synovi, On hovoril ústami prorokov. Verím v jednu svetu, katolícku a apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov, a očakávam skriesenie.
Bratia a sestry, všemohúci Pán, ktorý osvietil Šaula, aby sa z prenasledovateľa stal horlivým kresťanom a apoštolom národov, vzbudil skrze svätého Vincenta vo svojej cirkvi misijnú spoločnosť, ktorou chce zvestovať spásu chudobným. Prosme, aby nás Pán stále naplňal ohňom svojej lásky, bez ktorej by naša snaha o spásu duší bola márnou námahou. Bože, Ty si niekdajšiemu prenasledovateľovi svojej cirkvi dal milosť, aby zakúsil prenasledovanie pre vieru. Posilňuj nás vo všetkých ťažkostiach, s ktorými sa stretávame v našej službe Kristovi. Pomôž všetkým národom poznať Tvoju radostnú zvesť a posilňuj tých, ktorých si povolal, aby boli svedkami Tvojej lásky. Naplň všetkých synov a céry svätého Vincenta svojím duchom, aby každodenne spoznávali Tvoju vôľu a radostne ju plnili. Požehnávaj misijné úsilie kňazov a bratov misijnej spoločnosti a naplňaj ich vernosťou k tej charizme, ktorou si obohatil cirkev vznikom misijnej spoločnosti. Udeľ večnú blaženosť zosnulým kňazom a bratom, ktorí zasvetili svoj život ohlasovaniu evanjelia chudobným. Dobrotivý Otče, Ty si ukázal na svätom Pavlovi, že Tvoje milosrdenstvo je nekonečné a prostredníctvom svätého Vincenta si vo svojej cirkvi vzbudil misijnú spoločnosť. Vyslíš naše prosby a daj, aby sme sa vo svojich apoštolských podujatiach opierali o ukrižovaného a vzkrieseného Ježiša, ktorý s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. Národné združenie spolkov kresťanskej lásky AIC. Spolky tvoria skupiny žien, ktoré sa rozhodli slúžiť Kristovi v chudobných. Spoločne sa zasadzujú o prekonanie chudoby a biedy, verný posolstvu evanjelia a žiadosti svätého Vincenta de Paul. Pomáhajú chudobným, vzdelávajú spolupracovníkov a pestujú účelnú výmenu informácií. Misijná spoločnosť svätého Vincenta de Paul, CM. Konajú ľudové misie, pôsobia v pastorácii, starajú sa o formáciu budúcich kňazov a duchovné vedenie sestier Vincentiek, organizujú exercičné kurzy. Slúžia Božiemu ľudu nie len vo svojej vlasti, ale pôsobia aj na misijných územiach štáty bývalého Sovietskeho zväzu, Čechy a Honduras. Spoločnosť dcér kresťanskej lásky svätého Vincenta de Paul, DKL. Sestry pôsobia v školách, venujú sa deťom a mládeži, sú v službe starým a chorým ľuďom, v hospicoch, v zariadeniach sociálnych služieb, v domácej opatrovateľskej službe, v službe ľuďom bezdomova, starým a chorým kňazom, starým a chorým spolusestrám, vo farnostiach, v kňazskom seminári a v škole Božieho syna sa učia, že nie je takej biedy, ktorá by im bola cudzia. Spolok svätého Vincenta de Paul na Slovensku, SVDP. Cieľom spolku je hájiť ľudské práva, zmierňovať biedu, odstraňovať jej príčiny, čo zahŕňa charitnú službu v užšom i širšom zmysle slova. Pomáhajú sociálne slabým rodinám, jednotlivcom, ľuďom bez domova, bývalým chovancom z detských domovov, odsúdeným a seniorom.
prevádzkujú Dom nádej v Bratislave a útulok pre bezdomovcov v Šuranoch. Združenie Mariánskej mládeže ZMM je združením mladých ľudí, ktorí sa rozhodli kráčať za Kristom pod ochranou Panny Márie. Svätý Vincent ich učí pomáhať chudobným a Panna Mária je láskavou matkou, ktorá ich privádza bližšie k Bohu, snažia sa byť lepšími ľuďmi a kresťanmi. Kongregácia milosrdných sestier svätého Vincenta, Satmárok plus rodina Nepoškvrnenej. Sestry slúžia ľuďom na ich ceste ku Kristovi svedectvom živej viery, lásky, pokory a jednoduchosti. Chcú celkom zdieľať osud ľudí, najmä chudobných, a žiť celkom pre nich. Cieľom združenia Rodina Nepoškvrnenej je predovšetkým zjednotiť sa s trpiacím spasiteľom a vo viere spolu s Kristom niesť svoj osobný kríž. Spoločnosť Máriiných sestier zázračnej medaily. Sestry podľa vzoru Panny Márie, služobnice Pána, tichým a nenápadným spôsobom pomáhajú deťom a mládeži v duchovnej chudobe a chorým najmä v ich domácnostiach. Združenie zázračnej medaily ZZM je verejným združením veriacich, ktoré podporujú úctu k Panne Márii, a to prostredníctvom zázračnej medaily a apoštolátu. Ten sa vykonáva prostredníctvom podomových návštev s kaplnkou Panny Márie. Depol Slovensko poskytuje v Bratislave nízkoprahové služby pre ľudí bez domova a jeho snahou je postupná systémová zmena v pomoci týmto ľuďom. Organizácia prevádzkuje ošetrovňu, dva útulky a nocľaháreň. Misevi je občianske združenie mladých a veriacich ľudí, ktorí pocítili pozvanie od Boha šíriť jeho lásku, evanjelium a slúžiť chudobným po celom svete. Rozhodli sa stať misionármi, laikmi, pričom vložili svoj život do misijnej služby a prijímajú to ako svoj životný štýl.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám Dobrotivý Bože, nech nás Duch Svätý pri slávení tejto obety prenikne svetlom viery, ktoré ustavične viedlo svätého Pavla apoštola, aby ohlasoval Tvoju slávu medzi národmi. Skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, lebo Ty, Večný Pastier, neopúšťa svoj ľud, ale prostredníctvom svojich svätých apoštolov stále ho chrániš. Aj naďalej ho opatruješ pod starostlivým vedením tých, ktorých si ako zástupcov svojho Syna ustanovil za duchovných pastierov. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetky na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery.
Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i Jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s Tvojimi apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Vincentom de Paul, svätou Luizou, svätými vincentínskej rodiny a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava a jeho pomocného biskupa Jozefa, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobroživo prijmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hodený, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Viem, že príde práve k nám.
si stráži, s láskou vnímam nám. Každú chvíľu, každý deň chcem byť svetkom lásky, len chcem stále šíriť lásku vôkol nás. Nech stále krídla má, nech každý smiech aj vlač, nech ako lásky Pánovej. Každú chvíľu, každý deň s tebou láska túži byť. Stále túžim s láskou ísť, nech svet to vie, svet to vie. Stále túžim s láskou ísť, stále túžim s láskou ísť, nech svet to vie, svet to vie.
tebe patrím, som tvoje dieťa navždy zlomenúť. V tvojom dome spočinie, bol som stratený, ty túžil si ma do náručia vziať. Hľadal si, kým nechal som sa nájsť. Dýhaš ma stále svojou milosťou, ja vnútro ti otvorím. Získal si ma navždy svojou vernosťou, ja úplne ti náležím. Svojou vernosťou ja úplne ti dám.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, sviatosný pokrm, ktorý sme prijali, nech v nás roznieti oheň lásky, ktorým horel svätý Pavol, keď sa neúnavne staralo všetky cirkevné spoločenstva. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz otec vizitátor slovenskej provincie misijnej spoločnosti, páter Jaroslav Jašo, prečíta pozdravy a priania otca apoštolského nuncia a otcov biskupov. Bratia a sestry, keďže nemáme teraz farské oznamy, tak budú také vincentínske oznamy kratšie. Samozrejme, že tých pozdravov bolo niekoľko desiatok, ktoré sme dostali a veľké Pán Boh zaplať všetkým otcom biskupom, teda ktorí nám prajú len to najlepšie a aj všetkým ďalším sympatizantom vincentskej rodiny na Slovensku. Veľmi si to vážime. A tak, ako povedal náš brat bohoslovec, tak mi dovolte, aby som teda aspoň za tie všetky pozdravy prečítal ten jeden pozdrav od nášho otca arcibiskupa apoštolského nuncia Mario Giordana. Dôstojný otec provinciál, ďakujem vám za pozvanie na otvorenie jubilejného roka vincentskej rodiny pri príležitosti 400. výročia prítomnosti charizmy svätého Vincenta de Paul v živote cirkvi. Žiaľ, pre iné neodkladné a vopred plánované povinnosti sa tohto otvorenia nemôžem zúčastniť. Jednako chcem pozdraviť ako prítomných otcov biskupov, tak aj a to predovšetkým členov slovenskej provincie misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul, ako aj celú vincentskú rodinu na Slovensku, ktorí sa spolu s vami tešia z tejto milej slávnosti. Vaša misijná spoločnosť vždy obohacovala a stále obohacuje život cirkvi, a to nielen tu na Slovensku, ale aj v iných krajinách sveta. Prostredníctvom ľudových misií, duchovných cvičení, farskej pastorácie, ako aj prostredníctvom formácie laikov ponúka charizmu, ktorú Duch Svätý vzbudil v srdci svätého Vincenta pred 400 rokmi. Už tých samotných 400 rokov je neklamným znamením, že sa nejedná o ľudské dielo, ale o dielo Božie. Áno, to Boh činí toto dielo stále živým a príťažlivým. Ďalším dôkazom životaschopnosti charizmy svätého Vincenta je vaša vincentská rodina, ktorá sa vytvorila pri komunitách a farnostiach vašej misijnej spoločnosti, to nespočetné množstvo laikov, ktorí sa ňou nechali uniesť a obdivuhodným spôsobom vám pomáhajú pri vašom apoštoláte. Za túto príkladnú misijnú činnosť sa dnes chcem zo srdca poďakovať všetkým členom vašej slovenskej provincie, na čele ktorej stojíte, ako aj celej širokej vincentskej rodine. Uisťujem všetkých o svojej úprimnej modlitbe na vaše úmysly a želám si, aby charizma svätého Vincenta aj naďalej prinášala bohaté duchovné ovocie v živote tých, ktorí kráčajú po ceste do nebeskej vlasti. S prejavmi hlbokej úcty, apoštolský nuncius Mario Giordana, adresované dôstojnému otcovi Jaroslavovi Jašovi, provinciálovi misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul a moderátovi vincentskej rodiny na Slovensku. Otec nuncius, veľké vám Pán Boh odmeň, veľmi si ceníme tento váš list a tieto vaše slova, ako aj slova všetkých otcov, biskupov a sympatizantov našej vincentskej rodiny na Slovensku. Ešte na záver tejto milej slávnosti mi dovolte, bratia a sestry, aby som sa vám všetkým z úprimného srdca poďakoval za vašu účasť, za to, že ste s nami zdieľali spoločnú radosť, keď slávime
to 400. výročie charizmy svätého Vincenta. Otec arcibiskup Stanislav, otec arcibiskup Ján, otcovia biskupy, veľmi srdečne Pán Boh vám odmeň tiež za vašu prítomnosť tu na tejto slávnosti. Musím povedať, že vaša účasť, štyria biskupy poviem, že sme jednoznačne tromfli ďalšiu rehoľu, ktorá tiež slúžil, teda mala podobnú slávnosť a slúžili svätú omšu a tam bol len jeden biskup a vy ste tu až štyria. Takže vám zaplať, no. Ale to len tak, akože na margo veci, to len žartujem. Samozrejme, že nie je dôležité, koľko biskupov je prítomných, ale veľmi si to vážime, že ste tu. Pán Boh vám zaplať za všetko a sme vincentská rodina na Slovensku a chceme byť súčasťou tej veľkej rodiny, ktorá sa volá Katolícka cirkev na čele s našim pápežom Františkom a vami biskupami. Takže Pán Boh vám zaplať za všetko. A teraz na záver tejto slávnosti, bratia a sestry, všetci spoločne sa pomodlíme modlitbu pri príležitosti slávenia 400. výročia vincentskej charizmy a takto oficiálne otvoríme jubilejný rok vincentskej charizmy na Slovensku. Bože, milosrdný Otče, Ty si poslal svojho Syna ako spasiteľa sveta, vyvolil si nás, aby sme ohlasovali evanjelium chudobným, ktorí sú našimi pánmi a učiteľmi. Vzdávame Ti vďaky za to, že si nám dal misionárske povolanie. Prosíme ťa o svetlo Tvojho ducha, aby osvietil naše mysle, posilnil našu vôľu a učinil nás poslušnými Tvojim vnuknutiam. Daj, aby sme boli pozorní na výzvy Evanjelia a cirkvi a vedeli rozlišovať znamenia čias. Otvor naše srdcia a daj nám svoju milosť, aby sme si našli čas na vzájomné spoločenstvo a zdieľanie. Nie sme prorockými svedkami Tvojej lásky v dnešnom svete, nežijeme v stave neustálej obnovy, a tak napredujeme vo vernosti charizme svätého Vincenta v tomto čase novej evangelizácie. Panna Mária zázračnej medaily, keď slávime 400. výročie vincentskej charizmy, tak ťa prosíme, aby si nám pomohla zaniesť radosť evanjelia až na kraj zeme, aby žiadna periféria nebola ochudobnená o toto svetlo, nech sa chudobní stanú centrom pozornosti cirkvi a nášho života skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milí bratia a sestry, s radosťou sme teda ďakovali za všetkých, ktorí patria do vincentskej rodiny na Slovensku, ale aj na svete, za tento veľký Boží dar a iste v srdci si nesieme aj veľké želanie, prosbu, nech Boh požehnáva toto spoločenstvo, aby mohlo naozaj jedinečným, osobitným spôsobom slúžiť chudobným a tak svedčiť o Ježišovi Kristovi v súčasnom svete. Nech k tejto prosbe, alebo sa teda pridá aj modlitba záverečného požehnania. Pán s vami, Boh, ktorý vás postavil na bezpečné základy apoštolskej viery, nech vás na príhovor svätého apoštola Pavla zahrnie svojím požehnaním. Amen.
Kristus, ktorý poslal apoštolov do celého sveta, aby boli jeho svedkami, slovom i príkladom, nech na orodovanie apoštolov urobí aj vás svojimi svedkami. Nech príklad svätého apoštola Pavla posilňuje vašu vieru a jeho orodovanie nech vám pomáha na ceste k večnému životu. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Čo chcem je teba, len všetko, čo mám.